krajina sa pripravuje na spánok, listy opadávajú a taktiež aj stromy začínajú sa pripravovať na obdobie spánku a vtedy je dobrý čas, kedy ich presadiť alebo zasadiť. Takže práve teraz od toho 20. októbra, skôr by som neodporúčal, lebo ešte nie sú úplne vyzreté pletivá stromov, tak od toho 20. októbra a v podstate môžeme sadiť až do nejakého marca, niekedy aj do toho apríla, ale vtedy už to nie je úplne také vhodné. Takže odporúčam tento jesennú výsadbu. Kedy v zime nesmieme sadiť? V zime nesmieme, zime nás obmedzuje iba zamrznutá pôda a prílišný mráz, ktorý by mohol poškodiť korene. Ale inak môžeme kľudne sadiť počas celej zimy, keď je odmek. Prečo sadíte staré odrody ovocných stromov? No, sú to aj staré odrody, toto je napríklad belica, ale nie len to, ale je to aj strom štepený na semennom podpníku. Podpník, ktorý vznikol generatívne, teda zo semena a zabezpečí stromu dlhovekosť, takú tú plasticitu na pôdne podmienky, to znamená, že môže rásť aj v horších pôdnych podmienkach a zabezpečí mu aj to, že ten strom sa bude vedieť postarať o seba ako keby sám. Po tej prvotnej starostlivosti, kedy sa o strom postaráme, dobre vysadíme, staráme sa o to, aby zabezpečil dobrú korunku a potom tie stromy, ako vidíme všade okolo seba, môžu fungovať sami. Takže je to aj stará odroda, ale aj štepená na semenáči. Vybrali sme vhodné miesto, vhodnú pôdu pre zasadenie slivky. Slivka je štepená na mirobaláne, takže znesie veľa pôd, veľa druhov pôd. Ostatné stromy sú dostatočne vzdialené, tieto stromy už pomáličky odumierajú, takže oni keď odumrú, tak ich nahradí ten mladý stromček. Takže musíme dbať na to, aby stromy boli dostatočne ďaleko. Keď hovoríme o slivkách, dlhovekých, bujne rastúcich, tak aspoň tých 10 metrov od seba. Keď hovoríme o jabloňach, hruškách, tak kľudne 12 metrov aj viac od ďalších vysadených stromov. Predtým, ako ideme sadiť, tak si vlastne pripravíme výsadbovú misu. Prvý krok je v tom, že odstránime trávny drn, trávny povrch, a až potom prekypríme samotnú pôdu. Ako môže vidieť, odstránili sme trávny drn, ktorý by bol konkurenciou pre mladý stromček. Takže vytvoríme si asi tak viac ako meter širokú jamu. Nie je to vlastne jama, je to taká pokyprená pôda bez drnov. Samotnú jamu prerilujeme, prekypríme ho, ako keď ideme sadiť napríklad zeleninu, vysievať. Jano, riluje. Vytvorili sme si výsadbovú misu. Nie je to jama, ktorá by mala presné steny, do ktorých by mohli korienky naraziť a mohli by sa stočiť. Ale je to taká plitká výsadbová misa, ktorá je naokolo pokyprená, je odstránený trávny drn a vytvorili sme si jemnú zeminú pôdu, ktorú vlastne budeme prisypávať ku korienkom. Pred samotnou výsadbou zatlčieme koly. Potrebujeme kvalitné, pevné dubové koly alebo agatové, ktoré budú aspoň tých 5 až 7 rokov slúžiť ako opora pre ovocný strom, ale aj pre tú ochranu proti ohryzu zverov. Vidíme pekný korienok, zdravý, ale pri samotnom vyrývaní zo škôlky sa poškodili korienky. Tie poškodené časti odstránime buď ostrým nožíkom alebo nožnicami, tak aby sme videli zdravé biele pletivo. Do vlásočníc nezasahujeme, iba minimálne zasahujeme do korienku, prípadné poškodenia odstránime do zdravého pletiva. Ovocné stromy štepené na semennom podpníku sadíme tak hlboko, presne ako rástli v škôlke. Teda nesadíme ich hlavne hlbšie ani plyčšie. Bolo by to veľmi nevhodné pre strom. Toto miesto, kde prechádzajú korene do pníka, sa volá koreňový krčok
môžeme to poznať aj iným sfarbením. A to je to miesto, kde je prechod zem-vzduch. Na privezovanie stromčeku používame takýto biologicky rozložiteľný, dostatočne hrubý motús, ktorý sa nebude zarezávať do stromov a po tých 5 až 7 rokoch sa sám rozpadne. Takže nikdy nedojde k uškrteniu stromčeku. Preto, aby sa nám stromček neodieral o kôl, použijeme takýto silný trst trávy, alebo môžeme použiť napríklad ovčiu vlnu, alebo nejakú jutovinu, alebo niečo podobné. Priviažeme to pevne ku kolu. Táto tráva bude slúžiť ako ochrana pred odieraním, zároveň nám oddiali stromček od kolu a počas letných mesiacov sa nám nasťahujú dovnútra do suchej trávy uchováky, ktoré vlastne sú ako biologický predátor proti vožkám, ktoré vlastne parazitujú na mladých ovocných stromčekoch. Stromček si prichytíme si ho motúzom, len veľmi jemne, tak aby sme mohli s ním manipulovať, pohybovať hore-dole, ale keďže si takto pomôžeme, tak nepotrebujeme žiadnu asistenciu pri výsadbe a dokážeme sadiť jednotlivo samostatne strom. Vyhrnieme rukávy. Ideme k samotnému zahrňaniu korienkov. To je veľmi dôležitá časť, pretože potrebujeme, aby sme dostali tú jemnú zeminu čo najtesnejšie ku korienkom. Takže dáme si na tom naozaj dôkladne záležať. Rozložíme korienky do priestoru a pozahrňame tou jemnou zeminou. Tú najlepšiu pôdu takto dostaneme ku korienkom. Dávame si naozaj záležať, aby žiaden korienok nezostal v prázdnom priestore. Neutláčame nohami, ale len prstami. Trošku môžeme stromčekom ešte takto potriasť, aby naozaj tá pôda sadla tesne ku korienkom. Vidíte, že strom som neposadil hlboko, že som ho naozaj posadil pličie, lebo stromy si vedia ešte sadnúť mierne, aby neboli utopené. Môžeme použiť takú pomôcku, že si dáme takto nejakú drevenú palicu alebo rúčku od hrabiel a takto vidíme, že kde je povrch pôdy a tu je ten prechod koreňového krčka, koreň kmienok a toto má byť to miesto, kde vlastne stromček ide na povrch. Ešte samozrejme prisypeme trošku korienky, tie, ktoré trčia a máme na to túto motiku, ktorou vlastne zbytok pôdy prihrnieme. A pôda je dostatočne vlhká, vidieť, ako nám drží v ruke po zmačknutí a netreba ho polievať, pretože očakávame jesenné dažde, zimné dažde, takže tá zrážková voda dostatočne bude zavlažovať stromček. Ak sadíme strom na jar, tak je dôležité ho poriadne zaliať, a hlavne keď je suchá pôda, tak je dôležité ho poriadne zaliať. Lebo keďže stromček bude počas celej zimy, počas celého ako keby tých teplejších periód počas zimy zakoreňovať, tak jeho štart v jarnom období bude oveľa lepší ako tie stromčeky, ktoré sa vlastne vysadia na jar. Trávne drny, ktoré sme si odstránili na začiatku, používame ako mulč a zároveň zásobné hnojenie, pretože táto prvá vrstva pôdy je plná humusu, rôznych pôdnych organizmov, takže bude to vlastne ako také prvé hnojenie, ale otáčame tie drny trávy smerom trávou na spodok, aby nám nezačala rásť. V prvých rokoch sa budeme starať o to, aby sme stromček udržiavali bez tej konkurencie trávy, teda okopaný a kyprý. Môžeme to dať trošku takto ďalej, aby sme nezasypali ten kmienok. Tak. Tráva konkuruje najmä tým, že odoberá pôdnu vlahu. Keď nám počas letných mesiacov padne napríklad 5-10 mm zrážka, tak sa ani poriadne nedostane ku korienkom, pretože vlastne trávny porast nám spotrebuje túto vodu a konkuruje tiež takým spôsobom, že samotným koreňovým systémom odoberá vlastne dusík z pôdy, živiny z pôdy. Takže v prvých rokoch, keď strom nie je dobre zakorenený ešte, keď má vlastne plytký koreň, malý, ešte sa len zakoreňuje, potrebuje raz v bezkonkurenčnom prostredí, bez konkurencie hlavne teda píru, ale aj iných vytrvalých bylín.
Takže aspoň ten meter okolo stromčeku udržujeme bez konkurencie tráv, napríklad kyprením pôdy alebo mulčovaním organickou hmotou, ako je skompostovaná slama, seno, skompostovaný hnoj a podobne. Ako ste si mohli všimnúť, pod korene nepridávame žiadne hnojivá, hlavne nie tie priemyselné, rýchlo rozpustné, ktoré by popálili korienky, ale by aj zabili pôdny život. Ale ak máme nejaký vyzretý dobrý kompost, taký, ktorý už nesmrdí, ale vonia, ten môžeme rozmiešať s tým pôdnym substrátom, s tou pôdou samotnou, ale na najvýš 1/3 toho samotného objemu. Takže napríklad k jednému stromčeku pridávam tak najviac do 20 kg takého dobrého, voňavého záhradného kompostu alebo skompostovaného hnoja. Žiaden hnoj nepridávame pod korene, pretože ten by tam mohol postupne fermentovať bez prístupu vzduchu, alebo keď by skompostoval, by vznikla dutina pod koreňmi, ktorá by bola miestom pre infekciu koreňov. Sadíme stromčeky do krajiny, potrebujeme ich nejako mechanicky ochrániť proti ohryzu. V tomto prípade sme zvolili zajačie pletivo, ktoré nie je najpevnejšie, tak môžeme používať aj pevnejšie varianty pletiva. Sú spôsoby, ako aj prírodne ochrániť stromčeky proti ohryzu. Nepotrebujeme používať kov, toto pletivo, ale ak máme napríklad rôzne pichlavé kríky, hlohy, trnky, môžeme vytvoriť taký výplet z týchto krov. Pôsobí to veľmi prírodne, veľmi pekne, len je to pracné. Takto vyzerá ideálne strom rok po výsadbe? Áno, strom bol sadený minulý rok na jeseň, teda jedno vegetačné obdobie rástol. Môžeme si všimnúť krásne prírastky mladého dreva, aspoň 80 cm dlhé. Jedná sa o jabloň, starú odrodu, Sintiliš, pôvodom zo Švédska. V tomto mieste je štepená na podpníku semenáč, vo výške tak 160 cm, je to polokmeň až vysokokmeň. Je tu urobená mechanická ochrana proti ohryzu zverov s týmto uzlovým pletivom, obstála dobre, aj kôl pevne drží, stromček sa neodiera. Môžeme si všimnúť pôdu, ktorá je nakyprená, bez konkurencie rastlín. Vidíme, že nič nekonkuruje rastu korienkov, neodčerpáva vlahu, pôda je plná života, pretože počas letných mesiacov bola nastlatá takýmto senom z okolia. Seno bránilo prerastaniu burín a stromček mohol koreniť, mohol príjmať pôdnu vlahu. V jarných mesiacoch v marci bola zapestovaná korunka, tu môžeme vidieť. Reakciou na zapestovanú korunku sú pekné výhony, ktoré mi korunu otvárajú. Znova ďalší rok v marci zapestujeme korunku. Korunku pestujeme prvých 5 až 7 rokov a potom strom samostatne ďalšie 10 ročia, možno až 100 ročie bude rásť a prinášať úrodu.